Čaute, ja som Gigi, vítam vás pri mojej novej hre. Prichystal som si ju pre vás, prišiel som až do 11. levelu, ale idem odznova. Dal som to na 3 hviezdičky, viem, že nemáte radi školu, toto bude kúsok vo škole. No nie kúsok, ale fest, pretože budeme v budove, v škole, takže to chápem. Musíte takto odkúkovať na najlepší rekord, ale furt to bude ťažšie a ťažšie, on sa bude vlastne pozerať. Kúpil som si nový rok. Tu si kupujete, ja si dám teraz ten klasický. No, takže prvý sme prešli, ideme na druhý. Vidíte, teraz sa takto pozera. Nesmie nás vidieť, pretože level sa skončí. Čo to teraz nedám na A+? Tak, mám to. Je môj šťastný deň, priniesol som 2 jednotky z matiky a zo slovenčiny. Level 3. Áno, zvládol som to. Bude to stále ťažšie a ťažšie. Level 4. Dáme ju, ona ho bude zabávať. To zombíka. My zatiaľ opíšeme. Máme to. Keby ste chceli pokračovať z tejto hry, tak kľudne napíšte komentár. A ešte uvidíme podľa sliadnutí lajkov. Takže dnes dáme asi level 5. Dáme tak do 7 levelov dnes natočím. A na budúce by som mohol tiež natočiť, ako keby ste chceli. Mňa videl. Budem stále pozerať hore, pretože neukazuje, koľko natáčam. To je na tom hlúpe. No, dobre, ide pomáhať. Nie, ja som vôbec nepozeral na ňo. No, už sa budem sústrediť na tú hru. Nechcem. Takže ideme ešte raz. To už nedám.
Tieto vlaskaté dievčatá v copikoch. Že im fest rýchlo dojde test, ale rýchlo píšu. Nevadí, keď to dáme aj na 3, nevadí, v pohode. Konej. Áno, máme to. 9 sekúnd do konca. Level 6. Dnes je veľmi pekne. Prečo od nich furt odchádzaš, veď? Dáme to na jednotku, možno s hviezdičkou. Áno, máme to. Takže ideme na level 7. Blížime sa ku koncu. Keď ste chceli, mohol by som točiť aj 2 a jednotku. Áno, teraz akože je dosť zaľúbená, takže ako keď si zoberieme tie okuliare, tak je on do nej zaľúbený ten Tom, alebo ona do ňoho, tak potom rýchlejšie im opisovať. Fú, ja som to riadne pokazil. No super, to bude 3. Nevadí. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Skončili sme pri 7, budem si to pamätať. Zatiaľ sa majte. Takže čaute.